OK, takže čaute ľudia, moje meno je Dave a vítam vás pri tomto random vlogu, v ktorom by som vám chcel povedať, že prečo sa vlastne streamy, teraz dlhšiu dobu nebol stream, za to sa vám aj trošinka chcem ospravedlniť, pretože počkajte, dám si to aj sluchatka, nice. Chcem sa vám ospravedlniť za to, že dlhšiu dobu nebol stream, mne to aj chyba, ale ja vám proste ukážem vám jaký mikrofón na Skype, samozrejme ja natáčam pomocou môjho mobilu, čiže iPhone 4S, ktorá má vlastne diktafón, to je vlastne nahrávací program, ktorý vám nahráva super kvalitu zvuk, to je ako keby som mal mikrofón proste za nejakých 30 €, takže to je dobré. Vlastne teraz si chcem objednať mikrofón z jednej americkej stránky, myslím, že tam stojí, tu ho nájdete na Slovensku drahšie, ale tam vidie vlastne ešte na nejakých 20 € dokopy, takže ten si chcem kúpiť, je to vlastne niečo ako má väčšina youtuberov tých známejších, takže ten si chcem teda kúpiť a potom samozrejme natočím aj unboxing. Ja vám ukážem teraz, akú ja sračku s prepáčením musím volať, takže vidíte, toto je môj mikrofón, ľudia. Toto z túto vatu ja musím točiť. Vidíte to? Vidíte? Netočiť, ako hovoriť na Skype a tak ďalej. Sice už toho som nehovoril s nikým na Skype a tak. A pozrite sa, vidíte to? Vidíte to? S tým môžem, tak viete, kde to dať. Potom mám tieto sluchatka, teraz nemôžem odložiť tento mobil, tieto sluchatka, ktoré sú už rozbité, o párkrát som nehodil o stenu. A vlastne ja nemôžem teraz točiť žiadne tieto videjka, ako ja točím teda pomocou toho mobilu, takže preto nestíham ani na to, ale naozaj sa teším, keď budem na ten mikrofón, dúfam, že na to nejako našetrím teraz skoro, pretože musím počkať 20 dní, pretože ako vlastne typek to objednal a skúšite, či mu to vlastne príde, pretože tie ceny sa naozaj zdajú také podozrivé. Aby ste sa pýtali, že aká to je stránka, naozaj neviem. Neviem, či vám dám do popisu videa, ale sú tam naozaj vlastné veci. Plánujem si odtiaľ kúpiť aj headset, ako nahranie, CSK a tak ďalej. A uvidíme. Naozaj by som sa chcel teraz vlastne poďakovať za prekročenie hranice 600 odberateľov a tak ďalej. A ak viete, Buildingcraft nový bude o tom, že budem teda oznamovať, že čo sa stalo a tak ďalej. Takže na to sa môžete určite tešiť. A na streame samozrejme budú každý deň, keď budem mikrofón, budeme niečo stávať. A možno, že bude aj dneska, uvidíme, ako to postiháme a tak ďalej. Takže toto bolo naozaj všetko, bolo to trošinka dlhšie, chcel som vám povedať čo najviac informácií a proste až mi padne kameň z kopca kameňov, pretože ja to mám vlastne ako také úlohy a proste každú z nich plním, už som video na zaple vydal, toto teraz, dobre, tak už mám nejako pár úloh, takže tak. Dúfam, že ste video užili, ja s vami učím, majte sa a čau!